Začiatok roka 2019 bol naozaj nevšedný, tak ako vždy boli opäť na Tyršovom nábreží nachystaní delostráci, aby pri príležitosti oslav 26. výročia vzniku Slovenskej republiky vypálili 20 slávnostných sálv. Obrancovia vlasti mali však tento raz naozaj nevšedného pomocníka. Prvú salvu odpálil za účasti ministra obrany vlastnoručne predseda vlády. Ja som pána ministra poprosil, že by bola pre mňa veľká čest, keby som mohol vôbec niekedy v živote vystreliť z diela, no a dostalo sa mi tej cti, je to pre mňa veľký zážitok. A oslávime samozrejme vznik Slovenskej republiky, o to väčšia aj tá čest. Aj takýmto tradičným spôsobom dodržiavanie tradícií v ozbrojených silách Slovenskej republiky sa dá začať nový rok 2019. Beriem to ako prepojenie histórie s novodobými dejinami. Delostrelecké salvy zo šiestich húfnic vypálili príslušníci raketometného oddielu Rožňava. V januári si však naša armáda pripomenula aj deň delostrelectva a raketového vojska. Ten bol tradične v posádkovom klube Bratislava a zorganizoval ho cech puškárov a delostrelcov. 15. januára 2019 si pripomíname 74. výročie rozhodujúcej bitky pri poľskom meste Jaslo. Táto bitka bola najväčším a najúspešnejším vystúpením československého delostrelstva vo svojej histórii. V tento deň v rámci západu karpatskej operácie československí delostrelci po boku sovietskej armády úspešne zasiahli do oslobovacích bojov proti nemeckým hitlerovským vojskám. Do delostreleckej galérie cti a slávy uviedli delostreleckú legendu generál-majora Mirka Vesla a perzekuovaného účastníka Slovenského národného povstania generál-majora Alexandra Kordu. In memoriam mu udelili kríž rytiera delostrelectva, prevzala ho jeho nevesta Ľubica Kordová, ktorá žije vo Veľkej Británii. My sme odišli v 70., lebo rodina trpela politicky predtým a sa to začínalo trošku stiahovať znova, tak aby sme znova neprešli tým, teda rodina, tým, čo prešiel môj nebohý manžel. My sa zasnúbili a sme odišli do Anglicka, tam sme sa vzali, sme mali 3 deti a sme dúfali, že sa budeme môcť vrátiť. Sme sa mohli vrátiť po 20 rokoch a sme veľmi šťastní, že je to možné a že je to stále lepšie a lepšie. Že na toto sa nezabúda, lebo to je veľmi dôležité. Ak zabudneme na vlastné dejiny, tak kam spejeme? Tie sú veľmi dôležité pre nás všetkých a pre všetky budúce generácie. Celkovo pri príležitosti Dňa delostrelectva aj za účasti hostí Českej republiky ocenili 19 osobností. Dneska sa hovorí veľa o povinnej vojenskej službe, zase je tá otázka na stole. Aj vy to ako vnímate? Môže to niečo mladým doniesť? Nie je taká nejaká povinná vojenčina? No dneska je to už ťažšia otázka, lebo hranice sú otvorené, veľa pracovných príležitostí a veľa mladých chce ísť hlavne von po škole, pozrieť svet a jak sa povie, ale ja si myslím, že mali by absolvovať, aj keď nie už tak, ako bolo kedysi, hej, tie 2 roky alebo rok, no, ale skúsiť zo pár mesiacov, ako sa povie, že by vedeli, že čo to obnáša. Čo môže dať vojenčina určite mladému človeku, ktorý, povedzme, nemá tie zručnosti, ktoré ste mali vy? Ja si myslím, že šťastí disciplínu, viacej zodpovednosti a úcty. Sviatok delostrelcov umocnili historické zástavy vojenského delostreleckého učilišťa Martin, 110. delostreleckého pluku Nitra a 3. delostreleckého pluku Senica. Čo teda zaželať delostrelcom do ďalších čias? Aby sa im stále darilo, aby mali vždy len nové zbrane a presné, lebo dokážu ich ovládať stále veľmi dobre. No a hlavne pevné zdravie, veľa tvorivých síl a samozrejme operu hlavne v rodinnom živote a samozrejme na pracovisku a oporu v ostatných delostrelcov. Z Bratislavy, William Šuška.